keď to bude mať takú farebnú kombináciu alebo takú farebnú kombináciu. Tak tá... Nevadí, keď som sprostý, to nevadí. To, ne, to si jasné, že nie. No neviem, o čom sa bavíme normálne, netuším. Súvisí to nejako s gastronómiou? Toto je tá zásadná otázka. On vyrába kokosky. Áno. Dole je jedna farba a navrchu je druhá farba. Trebárs, krímeš. Nie, vieš čo vyrába? Nie. Makronky. Vyrábate makronky? Nie. Nie. Prčič. Ale desiatá a posun dobrý. Je to sladké? Nie. Nie. Bože, nie. Kokšo, tak potom ale je to slané. Ale toto je presne ten posun. Počkaj. Čo sme chceli? Mami! Len prišiel neskoro. Dá sa to jesť? Ak berieme pitie za jedlo, dobre. Červené, biele. Červené, biele víno, len dve farby. Červené, biele. Ešte rúžové, pozor. Počkaj, ešte aj rúžové. Áno, a ešte omšové. Ešte aj rúžové. Pozor. Ale to je tá cesta. Pálenka môže byť buď koňak, alebo biela pálenka. Á, to je. Ešte zelená, mentolová. Držte sa toho, čo Marian povedal pred chvíľočkou. Čo si povedal pred chvíľočkou? Čo si povedal? Čo si povedal? Pokažte si prekoč. Pustite nám záznam. Som si vedomý toho, že teraz trošku pomáham. Čo si povedal? Ale červené, biele. Červené, čo si povedal? Ty nevieš, čo si povedal pred chvíľkou. Viem, ale nebolo to nič slušné. Počkaj, a že sa nakladá jedna vrstva, druhá vrstva, dve farby. Čo sa dáva dve farby? Čo sa dáva dve farby? Nakladá sa, nie je to cukrovinka. Je to nápoj. Je to nápoj, to vôbec viete. Sa to netýka. Môže byť latte káva, to je tiež dve farby, ale to je biela, taká hnedca, to neviem. To nič. Potom ešte, čo tam bolo také, že kombinované? Tak, len dve farby mentolová, nápoj. Mentolová s pivom. Škoda, že to, lebo ja viem, táto jedenáska teraz tak trochu straší. Ja neviem, čo je dvojfarebné pitie. Dvojfarebné pitie je, že buď piješ, alebo nepiješ. To tak. Daj ho si čo, lebo už ja to nevydržím. Je to alkoholický nápoj? Áno. To je dobre, to znamená, kávu vylučujeme. Ale je, áno, aj. Ale áno, dobre. Vnímame áno, to, dobre, alkoholický. Počkej, ale môže záleš? To byť aj nealkoholický. Mochito! Mochito! Nie, počkaj, nehovorím. Tam je aj žltá. A ja som vždy kričím, čo?